Atiel, Verkan Gro, Turakan na Velmor, Entalora. The shadow, the world shakes. From the skies above, the darkness wakes. Villains of the stars, their plans untold. But hope still burns, our hearts stay bold. Heroes of the stars, rise and fight. Their powers blazing through the night. From the earth to the skies, fast as light, they'll burn the darkness with their might. Čaute ľudia, ja som si bol dneska trošku zabehať a vyvetrať hlavu. Čau Peťo. Tak čo, aký bol dneska test matiky? Takže hovoríš dobre, že som sa udial dneska, hej? Dobre ľudkovia, idem ja už off. Ešte ma čaká dlhá cesta a vidíme sa zajtra. Čus. Haló, žijete? Ja vám zavolať záchranku? Ireltana Pustite ma! je
Pustite ma! OK. Lobotomovia. Prečo nie ste na mieste? Prečo idete po neviteľom? Haló?
Počuj si to! Fuck. Hej! Steps echo in an empty hall. Shadows creep and smoke starts to call. Dead crow walks, his gaze so cold. Gun in hand, his story unfolds. A flame in the dark, he sparks the fight. Against them all, he claims the night. Shadows fall, their world will burn. Dead crow walks, no mercy's earned. Gunfire screams, it steals the breath. Seconds stretch on the edge of death. Silent eyes in a war-torn glare. Blood-soaked hands. A flame in the dark. He sparks the fight. Against them all, he claims the night. Shadows fall, their world will burn. Nie, kurwa, miłość! Ja wiem, teraz tu mam miłość zapadną! Każdy si hubu, zdechnij ty budę! Zdechnij! Historii! A ty! Do ciebie jadłem! Needs no savior, just one last stand. A burning heart, a steady hand.
to. Adam! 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 Dobré ráno, Adam. Čaká nás písomčas fyziky, dúfam, že si sa učil. Naučenie tu máme predsa teba, Hugo. Čau. Ale občas by vám neuškodilo sa niečo naučiť a nie furt na moje vedomosti sa spoliehať na zdrapé papierak skrytý pod testom. Teraz ma dobre počúvaj. V našej triede môže byť iba jedna kockatá hlava a neusitý Hugo. Nemám pravdu, Adam? Adam. Chalaň, pozor, ide Kika. Počkaj ma pred zúfletom, potom to dokončíme. Ahojte chalani, viete, je mi to trochu nepríjemné, keď na mňa každé ráno čumíte. Mám návrh. Čo keby sme sa normálne zoznámili? Tak, ahoj, ja som Peťo. A toto je Hugo a Adam. Ja som Kristína. To bolo milé. Tak ahojte. Páni, to čo bolo? To bola Kika. Wow. Wow. Počujete to? Už zvoní. Musíme ísť. Píšeme písomku. A mňa nezaujíma škola. Mňa zaujíma Kika. Mňa škola zaujíma, takže ideme. Adam! Atienda! Adam, a ty nejdeš? Adam! Atiendami! Adam, poď už. V noci sa stará mestská tržnica stala miestom incidentu, ktorý by sme si vedeli predstaviť len v akčnom filme. Viacerí členovia kuklačského gangu boli zneškodnení neznámym mužom v maske. To je tento muž. A odkiaľ pochádza? Podľa očitých svedkov došlo k prekvapivému zásahu, keď muž v maske vstúpil na scénu a zneškodnil každého z prítomných oponentov. Bolo to ako vo filme. Počul som streľbu, tak som sa šiel pozrieť cez okno, že čo sa deje. A videl som tam toho chlapa. Mal na sebe nejakú pokreslenú tmavú masku a nejaký plášť. Vyzeral to dosť temne. Dokonca bol aj ozbrojený. A
viete, čo vám poviem? Vyzeralo to, ako keby presne vedel, kam má ísť a čo robiť, aby zneškodnil tých týpkov. Ale poviem vám, že možno to bol ten známy, čo furt je v telke, čítam o ňom aj v časopisoch, ten Dead Crow. To bol on, verte. Polícia zatiaľ neodhalila identitu muža v maske, no mnoho ľudí sa domnieva, že ide o samozvaného ochrancu slabých. Momentálne prebieha vyšetrovanie, zatiaľ nevieme určiť, či išlo znovu známeho miestneho mstiteľa Deadcrowa alebo niekoho nového, kto si vzal spravodlivosť do vlastných rúk. Žiadame všetkých svedkov incidentu, aby sa prihlásili na telefónne číslo 160. Incident v Starej tržnici vyvolal mnoho otázok. Kto bol ten muž v maske? Prečo zasiahol proti gangu? A aký je jeho ďalší cieľ? Čas ukáže, či bol tento zásah len jednorázovým skutkom niekoho nového, alebo hrdinským činom Deadcrowa, miestneho hrdinu o snahu zlepšiť naše mesto od špiny v uliciach. Pre Tregotské správy a Infarkt TV Iveta Farkašová. Ty čo si celú noc nespal, keď si taký prispatý? Si určite streamoval do rána. Včerajšie bol divný. Mám úplné okno. Jediné, čo si pamätám, že som sedel v tom našom lesíku. Tam, kde chodívame jazdiť? Hej, tam. Pil som vodu a zrazu nič. Úplné okno. Adam, pozri sa na mňa. Čo si šlal? Čo si? Dobre ma poznáš. Vieš, že ja takéto veci nepodporujem. Dobre, veď chud. Očividne sú len unavení z tej tvojej youtuberskej kariéry. Veď už pomaly nemáš na nič čas. Kedy sme napríklad boli, že na zjazde v Kalnici? Asi máš pravdu. Mal by som to obmedziť. Určite áno, veď som tvoj kamarát a veľmi dobre ťa poznám. To hej. Čo je, mladý, máš problém? Nie, v pohode. Sakra, ne. Prečo práve ja? Ak chceš, pomôžem ti. Kto to povedal? To ja. Moje meno je Gra. Do vašej reči sa to dá preložiť ako šedá, šedý. Kde si? Ukáž sa. Prepáč, to nemôžem. Mám svetelnú podobu a som s tebou spojené. Super. Nie, že som stratil aj peňaženku, ale ešte som aj blázon. Nie si blázon, Adam. No ty si čo kurva zač? Bracho, nerozumiem ti ani hovno. A to je zlatý ten tónce pekný. Dávaj, dávaj. Jebe. Stoj, kurva! Dobre, nechaj si to, hej? Dobre.
som do teba, aby som sa zachránil. Môj predošlý hostiteľ umieral a ty si bol jediný, kto ma mohol zachrániť. OK, celkom tomu nerozumiem. Som vysoko inteligentná rasa, ktorá predáva znalosti a skúsenosti iným bytostiam vo vesmíre. A to formou spojenia mysle. Nakoľko som len svetlo bez schránky, potrebujem hostiteľa na prenos informácií a tiež na moje prežitie. Inak moje svetlo vyhasne a zmení sa na kozmický prach. Hostiteľ je moja schránka, ktorá je obdarená mojou mocou. A spolu predávame informácie ďalším budúcim civilizáciám. Ak tomu správne rozumiem, mám v tele mimozemšťana? Áno, aj tak ma môžeš definovať. A čo si myslel tým, že obdaruješ hostiteľa svojou mocou? Moja moc dokáže lepšie využívať zmysly hostiteľa. Ak dovolíš, ukážem ti to. Chytím a zneškodním toho zlodia, ktorý ťa okradol. Dobre, tak ukáž. Čo je? Adam, zachytilo som volanie o pomoc. Chceš naďalej stopovať zlodia tvoje peňaženky, alebo pomôcť človeku v núdzi? Sakra, aj tak som tam nemal veľa peňazí. Zavievá tým človekom. Rozumiem. Je koniec, už ma nebaví tento vzťah. Neustále ma len zhadzuješ pred ostatnými. Jaký koniec? Čo tu trepeš? Koniec bude vtedy, keď poviem ja a nie keď ty máš zlú náladu. A ty sa počúvaš, veď tebe je tvoje auto prednejšie než ja. A teraz ma pozorne počúvaj. Poď sem, nechoď mi preč. To bolí, pusti ma. Budeš robiť to, čo ti poviem ja. Čo chcem ja. Rozumela si? Šibeti, Inak pusti čo, ma. zavoláš fízlov? Nebuď smiešna. Prosím, pusti ma. Nepustím ťa, si moja. Tak pusti ju! Nepočul si ju? Zales ty šprt. Ruka 44. Ti pustím jednu, zaspíš more. Tak to skús. Adam, mám prevziať kontrolu nad tvojim telom? Áno, prosím. Kika, my sme spolu ešte neskončili. A s tebou si to vybavím v škole. Zajtra v škole nebudem. Si v poriadku? A čo tvoja ruka? Á, to nič nie je. Ďakujem ti, Adam, že si sa ma zastal. Nečakala som, že ho ten rozchod tak naštve. Nebyť teba, netuším, ako by to dopadlo. Vážne ďakujem. Kedykoľvek. Nepovedala by som, že sa v tebe skrýva taká sila, si taký tichý a záhadný. To je moja super schopnosť, ale nikomu to nepovedz. Neboj sa, nepoviem. Ty môj hrdina. A mohla by som ťa poprosiť ešte o jednu maličkosť? Áno, o čo ide? Vieš, bojím sa, že by ma Roman niekde mohol čakať. Mohol by si ma odprevadiť domov? Jasné, v pohode. Tak, sme tu. Ďakujem ti za príjemnú spoločnosť a možnosť ťa lepšie spoznať. Hoci kedy. A ruka ťa už neboli? Nie, už je to v pohode. Ďakujem ti, Adam, ešte raz. Urobil si niečo, čo pre mňa nikto nikdy neurobil a za to som ti vďačná. Vidíme sa v škole.
Zatiaľ to postačí. Čo povieš? Súhlasím, Adam. Účel zahalenia to spĺňa. A kam sa chystáme? Pomoc tým, ktorí to najviac potrebujú. Chrániť bezbranných. Dneska to tak vyzerá, že moju pomoc fakt nikto nepotrebuje. Tvoje zvýšené zvukové zmysly nezachytávajú žiadnu pomoc ani potenciálnu hrozbu. Je kľudné poludnie. Táto bageta je fakt dobrá. Musím niečo povedať. To zvládneš. To zvládneš, Noro. To zvládneš. Kristína? Áno. Poznáme sa? Ty ma nepoznáš, ale ja teba áno. Volám sa Noro. Mohli by sme sa spolu porozprávať. Prečo? Kto ste? Som tvoj otec. Tvoj skutočný otec. Čože? To musí byť omyl. Určite si ma s niekým pletiete. Ja mám rodičov. Nie, to nie je tak úplne pravda. Tvoja mama umrela pri porode a ja som ťa musel dať na adopciu. Nebol som schopný sa o teba postarať. Bola si taká maličká a ja som nevedel, čo mám robiť. Bol som mladý a práca policajta ma úplne zlomila. A ja som ťa nechcel ohroziť. Napriek tomu som ťa nikdy nestratil z očí. Celý čas som ťa chránil, aj keď si o tom nevedela. Prečo mi to hovoríte? Odkiaľ viete, že mám adoptívnych rodičov a vôbec, kto vlastne ste? Kto to je? To netuším. Nepribližuj sa. Varujem ťa. Choď preč. I hneď. Choď! Luottavaisesti sijaan.
Strašne ti smrdí z huby. Jajko, toto. Tila, sika, urarilla. Voda, sirkala. Sarjoa. Čo sa stalo? Vzal ju. Koho vzal? Kristínu. Pomôž. Viem, že máš dar. Len ty to dokážeš. Prosím, zachráň ju. Nerozumiem, čo je ťažké pochopiť na inflácii. Vesmír sa hneď po veľkom tresku nafúkol rýchlejšie než svetlo, čím sa vyhladil a vznikli z neho štruktúry. A multiverzum je predstava, že takýchto vesmírov vzniklo nespočetne veľa. Pričom každý môže mať iné zákony. Aha, takže vlastne vo vesmíre nie sme sami. Zaujímavé. Nie, ty ma vôbec nepočúvaš. Počúvam. Ešte raz. A inak. No. Predstav si, že vesmír bol na začiatku ako malá gulička, ktorá sa neskôr nafúkla ako balón. To je inflácia. Lenže multiverzum znamená, že sa nenafúkol len jeden balón, ale obrovské množstvo balónov. Každý s vlastnými pravidlami. Už chápeš? Aha, takže vlastne multivesmír je ako nekonečný počet balónov a v jednom z tých balónov je môj dvojník, ktorý je lepší futbalista ako ja. Presne tak. Dúfam, že aspoň v tých vesmíroch si viac inteligentný než teraz tu. Takže možno v jednom z tých vesmírov som dokonca aj prezident. Ak ty si prezident, tak ja som spojenie Einsteina a Isaaca Newtona. To čo bolo? Videl si to? Poďme sa Je to určite tu? Nevyzerá, že by tu niekto bol. Sme tu správne, Adam. Zachytilo som pachovú stopu Kristiny a tiež Zoraka. Zorak? To je ten Unosta? Odkiaľ poznáš jeho meno? Zorak je dôvod, prečo som vstúpilo do teba. Môj predošlý hostiteľ bojoval proti Zorakovi, ktorý nás loví v každom kúte galaxie a snaží sa nás vyhľadiť, aby bol vďaka našej schopnosti najmocnejším vo vesmíre. Keď sa otvoril portál na vašu planetu Zem, muselo ho to sem taktiež preniesť
aj keď pôvodný plán bol ho poslať na opustenú planetu X-Ray. Som rád, že si ma varovala vopred. Aspoň viem, že idem na istú smrť. Áno, je tu možnosť, že neprežiješ. Ale budem sa snažiť ťa chrániť, ako to len bude možné. Tvoja odvaha je to, čo ma na tebe zaujalo a prečo som do teba vstúpilo. Super, to si ma uklonila. Dúfam, že máš lepší plán, ako sa stať mŕtvým hrdinom. Niektoré veci si vyberajú svojich majiteľov. Táto maska si vybrala teba. A taktiež ťa lepšie ochráni na tvári, ako tie okuliare. Ty tam! Prečo tu som? Čo odo mňa chceš? Suoratta sekoa. Netuším, čo vravíš. Nechceš ísť do tej budovy? Ale dávaj, poď, čo by sa mohlo stať? Nemám z toho dobrý pocit. Dávaj, poď. Prišiel som ťa zachrániť. Rýchlo prosím, on sa vráti. Je tu Zora. Mohla si mi povedať, že vyzerá takto. To zvládneme, Adam. Nechaj to na mňa. Sakra! To čo tam je za gladiátora? To nebude cvičný boj, to bude boj o život. To je v tej maske. Je tam to Kika? Preboha, čo tu robí? A prečo je ešte zviazaná? Nemali by sme pomôcť Kristíne? Ešte vydrž, mám plán. Staňte odtiaľto. Peťo, švíhaj! Si v poriadku? To je Adam!
Adam. Hugo, kde si? Dostaň odtiaľto. Neboj sa, získavam čas. Sochari pasikarta tua. Drž hubu! Adama a nikoho sa už nedotkne. Adam, obávam sa, že nedokážem udržať tvoje telo pri vedomí. Strátil si priveľa krvi, ale tvoja statočnosť je to, čo mi nedovoluje ťa opustiť. Ostanem s tebou spojené do poslednej chvíle. Nie, musíš ísť. Nerozumiem ti celkom. Tak vstup do Peťa. Verím v tvoje rozhodnutie. On to zvládne. Som Svetlográ. Vstupujem do tiel, aby som prežil. Bolo som spojené s Grey Warrior a potom s tvojim priateľom Adamom. Nie som nepriateľ. Som vedomie, ktoré ťa povedie. Prosím, trasa. V matematike som bol vždy výborný. Opäť máš kontrolu nad svojím telom. Peťo! Mám to! Peťo! Pozor! Bos, skončíme to. Súhlasím. Adam! Nie. Tu už si skončil. Adiel, Vercandro, Tura Canabel, Entalora. Adam! Adam, vydrž. Nezatváraj oči. Adam, vydrž, prosím. Pomoc je už na ceste. Chrániť. Si môj kamarát. Ten najlepší. Navždy. Adam, toto nie. Hartwell, Mizoran, Armar. Nie! Peťo, počuješ ma? Prepína. Áno, Hugo, počujem. Posielam ti súradnice, kde by sa mali nachádzať tí utečenci, ktorí minulý týždeň utiekli z väznice. Super, vďaka, Hugo. A ešte jedna vec, Peťo. Taká drobnosť. Áno? Ak ti to dnes bude zase trvať tak ako naposledy, pôjdem do toho kina s Hugom. Neboj sa, Kika, dnes to bude rýchle. A dávaj si pozor, Peťo. Áno? Neboj sa, spolu s Grá sme už zohratá dvojka. Súhlasím. Každý z nás cíti tú prázdnotu. Všetci vieme, prečo to urobil. Obetoval sa, aby sme mali šancu. Zomrel pre nádej a budúcnosť, ktorú môžeme ešte zachrániť. Teraz je to na mne, aby som pokračoval v tom, čo on začal. A sľubujem, že jeho obeta nebude zbytočná. Budem bojovať až do konca tak ako on. Od dnes vás budem chrániť ako... Howling at the sky, chained to the night.
is part of my heart. Grey wolf howling at the sky, chained to the night. I'm alive. Grey wolf, nothing left to lose. I am the storm. I'm breaking through. Vieš, čo je horšie než smrť, cudzinec? Keď prídeš o všetko, čo si v živote mal. O moc, lásku, hnev či strach. A zostaneš na všetko úplne sám v tejto samote. Ako sa na teba pozerám, ty si zostal sám. A o všetko si prišiel. Sme si celkom podobní. Až na jednu vec. Ja mám zbraň. Ver mi, smrť je milosrdnejšia než život.